Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Lietadle z New Yorku do Los Angeles ma začalo niečo svrbieť na spodnom konci chrbta, pár centimetrov vyššie ako chrbát stráca svoje dobré meno. Nenápadne som sa nadvihol a končekmi prstov som si na podraždenom mieste nahmatal niečo čudné. Také bolestivé hrbolčeky na ploche, ako keď spojíte palec a ukazovák. Na smrteľnú chorobu trošku málo, ale na pocit, že to nič nie je dosť. Prileteli sme do Los Angeles a ja som si dva dni vystačil s ohmatávaním, ale miesto nad zadkom bolelo čoraz viac. Tretí deň ráno som poprosil manželku, aby sa mi na ten problém pozrela. Ľahol som si na brucho, stiahol som si pyžamové nohavice, pripravený vypočuť si od ženy, aký som hypochonder a že na to stačí nastriekať si trocha voňavky. Moja manželka chvíľu zlovesne mlčala, a potom nečakane vykríkla zasiahnutá odporom a prekvapením. Pre Boha! Čo je, čo tam mám? Spýtal som sa zbytočne, lebo som vedel, aká bude odpoveď. Nič, istotne nič vážne, povedala moja manželka so stiahnutým hrdlom. Je to vred? Neviem, ale mal by si ísť k lekárovi. Zavolal som nášmu kamarátovi Milanovi, ktorý v Los Angeles roky žije a on povedal, že mám šťastie, že o 2 hodiny má termín u svojho lekára a ak je to vážne, tak mi ten termín pustí. Vo filme Pretty Woman chcú scenáristi ukázať, že Julia Roberts naozaj nakupuje veľmi draho a tak ju pošlú rozhadzovať peniaze na Rodeo Drive. Milanov lekár má ordináciu hneď za rohom. Jeho ordinácia vyzerá ako izba v 5-hviezdičkovom hoteli. Budem toho lekára volať Dr. Best. Bol to vysoký, vyšportovaný 50-tník, opálený, luxusne ostrihaný, mal filmový úsmev plný bielých zubov. Bielý plášť na ňom vyzeral lepšie ako na niekom inom smoking. S kamarátom Milanom sa zvítali tak srdečne, ako keby spolu bojovali v Iraku. Americký lekár si niečo našiel v počítači a spýtal sa Milana. Tak čo ruka? V poriadku, povedal Milan trošku prekvapene. Ukáž ju, prikázal doktor, chytil Milanovu ľavú ruku a šikovne ju prehmatal. No vidíš, po zlomenine ani stopa. Ale ja som začal nesmelo, Milan. Nedokončil, lebo do miestnosti vošla bez klopania sestrička a americký doktor s nervózným úsmevom povedal, prepáčte, hneď sa vrátim. Spýtal som sa Milana, kedy mal zlomenú ruku a on povedal, že nikdy. Obišiel stôl, pozrel sa na monitor a povedal, to nie je môj chorobopis. Vieš, George sa práve rozvádza a hneď po tom rozvode sa bude ženiť s takou mladou. Nedopovedal, lebo americký doktor sa vrátil do miestnosti. Ako keby mu medzi tým niekto vypustil kúsok duše. Bol blečí a aj plášť mal akýsi pokrčený. Tak, kde sme to prestali? Spýtal sa roztržito. Pýtal si sa ma, či ma ešte bolieva tá hlava, pomohol mu Milan. Ale už je to lepšie, oveľa lepšie. Doktor prikyvoval, ale bolo jasné, že je mysľou niekde inde. Súcitil som s ním. Rozvádzal sa so starou. Bude sa ženiť s mladou. Čo môže byť lepšie? Čo môže byť horšie? When... Boris, nehrávali ste basketbal? Spýtal sa americký doktor. Hrával. Myslel som si to. Ja chodím na každý zápas Lakers. Povedal doktor a bolo vidno, že je rád, že sa vzdialuje od myšlienok na rozvod, manželstvo a problémy pacientov. 20 minút sme sa rozprávali o americkom basketbale a potom sestrička doktora znova odvolala k telefonu. Už platíme, alebo iba tak konverzujeme? Spýtal som sa Milana. To už platíme. Koľko? $160 za hodinu ako priateľská cena. Povedz mu, že mne stačí, keď mi venuje minútu. Hodina je minimálna sadzba. Keď sa americký doktor vrátil, požiadal som ho, aby sa pozrel na môj problém. To ho otrávilo, lebo dúfal, že sa budeme celú hodinu baviť o športe. Tak sa ukážte. Stiahol som si nohavice a ukázal som lekárovi ku slovenského zadku. Povedal americký lekár. Je to vred? Spýtal som sa napäto.
Povedal americký lekár. Mám si to niečím natierať? Povedal americký lekár a klopkal ceruskou po stole. Zopakoval svoju diagnózu a ja som pochopil, že je myšľou neprítomný. Že celý čas vedie s manželkou nenávistný zaťatý dialog a odpovedá za ňu tak odporne, že by ju najradšej zaškrtil. Bolo jasné, že ho rušíme. Ale za $160 som sa chcel aspoň dozvedieť, či budem potrebovať leukoplast alebo cínovú truhlu na prepravu do Európy. Skôr ako som sa odhodlal, sestrička lekára znova odvolala a už sa nevrátil. Namiesto toho prišla iná zdravotná sestra a priniesla papierik, na ktorom bol napísaný akýsi liek, ktorý si máme kúpiť na prízemí. Pán doktor sa ospravedlňuje, musel náhle odísť. Máme prísť na kontrolu o 2 dni. Môj kamarát Milan bol trošku v rozpakoch, ale vysvetľoval to lekárovým problémom. V Amerike pri rozvode dajú mužovi drahocennosti do zveráka a pomaly priťahujú, kým neplače celým telom. Nemôžeme čakať, že sa pritom bude usmievať. Liek sme kúpili v lekárni na prízemí. Bola to malulinka tuba Zoviraxu. Magistra povedala, že to je na pásový opar. Pásový opar nad zadkom, čudovala sa moja manželka, ale starostlivo mi problém natrela. O 2 dni sme sa s kamarátom Milanom vrátili na Rodeo Drive, čo je najdrahšia ulica na svete. Pán doktor bol pod opálením ešte bledší, mal kruhy pod očami a pôsobil ešte nesústredenejšie ako minule. Kázal mi stiahnuť nohavice a povedal bez záujmu. No vidíte, už je to lepšie. Chcel som vedieť, či si mám problematické miesto prelepiť. Môžete. Viete, mám pocit, že mi to prasklo, posťažoval som sa. Naozaj? Zaujalo ho to. Ukážte mi to ešte raz. Znova som si stiahol nohavice. Viete, že máte pravdu? Mám si to ďalej natierať? Mámil som z neho dobrú radu. Nezaškodí, povedal americký lekár. Pokýval hlavou a dal nám najavo, že končíme. Na recepcii nás čakal účet na $360. Povedal som si, že za také peniaze sa musím uzdraviť. A naozaj, o 3 dni mi to celkom zmizlo. To viete, americká medicína. Teraz trošku z Austrálie. Rád sa túlam po čínskych štvrtiach. Lovím rôzne vône z malých voňavých obchodíkov, v útulných reštauráciách dirigujem paličkami koncerty čínskych jedál. V Sydney som to prehnal. So štiplavým aj s mastným. Nech mi pomôžu tí, čo ma pokazili. Konečne som mal príležitosť nechať sa vyšetriť a vyliečiť čínskym lekárom. Na High Markete je ulica plná lekární. Chinese Ginseng Herb. Stačí si vybrať. Vojdete do miestnosti, ktorá vyzerá ako výstava čínskeho tradičného umenia. Debničky a škatule sú tvarom krásne. Obchod je plný poličiek, farbistých balíčkov. Pred pultom sú prútené koše a v nich sušené žaby, bičie penisy, hady naložené v liehu, sušené morské koníky, rybacie žalúdky, morské uhorky a aj niečo žlté, blanovité a tajomne zapáchajúce. Azda niečo z morskej panny. Traja šikmovky mladenci ospalo balili do papierových kornútkov rôzne zmesi korenia a občas prihodili sušenú žabu a mleté psie zuby. V malej miestnosti za obchodom ordinoval starší vážny Číňan v perfektnom obleku. Mal plochú lesklú tvár a prenikavé hlboko čierne oči. Chvíľu ma nechal čakať, asi ma liečil mlčaním, potom mi podal suchú ľahkú ruku a vizitku. Volal sa Kevin Lu a je absolvent Kantonskej univerzity. Sústredene sa na mňa pozeral a keď som chcel niečo povedať, pohybom ruky ma umlčal. Mlčali sme spolu dlho a keď som si už myslel, že zaspal, chytil mi oboma rukami moju pravačku a spýtal sa duto, ako keby sme boli členovia tajnej sekty. Mávate niekedy pocit únavy? Mávam, priznal som sa. Myslel som si to, povedal doktor Lu s kamenou tvárou a znova sme mlčali. Mávate zavraté? Spýtal sa ma nečakane. Nie, a hanbil som sa, že mu nevyhoviem. Myslel som si to, povedal doktor Lu a sklonil hlavu na prsia. Teraz už istotne zaspal. Mávam problém so žalúd, začal som opatrne, aby som ho nezobudil. Nepočúval ma. Mistel Bolis,
Oslovil ma doktor Lu tónom človeka, ktorý už vie. Vy vyzeráte veľmi silný, ale nie ste taký silný, ako si myslíte. Vy vyzeráte odolný, ale nie ste taký odolný, ako dúfate. Vy vyzeráte veľmi, veľmi long and veľmi, veľmi hard, ale v skutočnosti ste veľmi citlivý človek. Vaše problémy sú len dosledok a my hľadáme príčinu. Zrýchlime vašu pečeň. Doktor Lu popísal čínskymi znakmi celý papier. Bol som vďačný, že problém našiel v mojej pečeni a ja som mu nemusel povedať, že mi je zle od toho ich čínskeho jedla. Doktor Lu mi podal diagnozu aj recept a vypýtal si $20. Češe, poďakoval som po čínsky, ale nepotešil som ho. Asi mám okrem lenivej pečene aj mizernú čínsku výslovnosť. Vrátil som sa dopredu do predajne, aby mi podľa doktorovho receptu pripravili liek. Číňan, ktorý ma obsluhoval, bol lenivý ako starý med. Ten mal podľa mňa v pečeni zatiahnutú ručnú brzdu. Do dvoch balíčkov mi naložili semena ako pre kanárika, oranžové bobule, zelené a hnedé fazulky, dlhé lesklé ihličie s konárikom, sušené huby veľké ako dlaň, dubové listy, zahrsť akejsi skrútenej kôry a aj to žlté, čo som odhadoval ako psí močový mechúr. Nakoniec pridali kúsky jelenieho parohu a zlou angličtinou mi poradili, ako tú medicínu používať. Doma vysypte obsah do 8 deci vody, z toho 6 deci nechajte vyvrieť a zvyšok vlažné popíjajte. Druhý deň tú istú zmes zlejte do 6 deci vody, 4 necháte vypariť a tak postupne až do sucha. To, čo prvý deň zostalo v hrnci, pripomínalo hovädzí vývar, do ktorého ste vyliali čiernu kávu. Pri varení to zapáchalo aj cez stenu. Ale na štvrtý deň som mal pocit, že ten Číňan trafil do čierneho. Už znova som dostával chuť na pekingskú kačku. Večer sme sedeli na pláži Bondi Beach s našimi krajanmi. Pochválil som sa, že som bol u čínskeho herbalistu. Výtvarník Ivan si spomenul, že pred rokmi bol u akéhosi Číňana, ktorý sa volal Kevin Lu. Vraj mu za $20 predpísal niečo, čo vyzeralo, ako keby pozametal chodník v botanickej záhrade. A do toho kúsky jeleních parohov. Chcel som vedieť, čím si vtedy Ivan pokazil žalúdok. Aký žalúdok, čudoval sa Ivan. Mne liečil reumatické bolesti v ľavom lakti. Ja hovorím, lepší podvod, ktorý pomáha, ako veda, ktorá si nevie rady. Boli sme s kamarátmi na dovolenke v Rusku na Picunde. Viete, každý deň kaviár, vodka, slnko, more. Lenže aj v raji sa môžu vyskytnúť problémy. Z potapania sa mi zapálilo niečo v ľavom uchu. Svrbelo, pálilo a potom v noci sa zápal zmenil na pekelný oheň. Neviem, ako boli pôrod, ale poznám bolesti pankreasu a bolavého zuba a ucho sa pokojne môže deliť o striebornú medailu. Nepomáhala vodka ani gruzínsky koňak. Ráno mi na recepcii hotela Maják povedali, že nemocnica je na okraji mesta a že taxikár ma tam zavezie za pár rubľov. Vystúpil som pred jednoposchodovou betonovou budovou bez označenia. Na našich sídliskách sa také nazývajú kocka. V dlhom rade posedávali ľudia, niektorí ležali na zemi, niektorí spali. Pýtal som sa, kto je posledný a nikto neodpovedal. Predstavoval som si dvojdňové čakanie a ľutoval som, že som si nezobral náfukovačku. O 10 minút som bol v ordinácii. Cudzinci majú prednosť. V prvej chvíli som nerozoznal, kto je tam lekár a kto pacient. Vo veľkej miestnosti rozdelenej bielými plentami ordinovali súčasne. Internista, internistka, gynekolog, ortoped a môj krčný ušný. Iba internistka mala biely plášť, ostatní boli v civile. Ten môj doktor bol mocný štyriciatník, mal veľkú kučeravú hlavu, mesitú tvár a bičiu šiju, pokrčené nohavice, ľahkú letnú košeľu a na ruke tetovanie, ale také drsné, aké sa získava vo väzení. Vyzeral by dobrý chlap, mal živé, veselé, chápavé oči. Mal tú iskru, ako Angličania alebo Nemci nikdy nemajú. Bol prívetivý, pokojný a mal niečo, čo dávalo pocit istoty. Posadil si ma na drevenú stoličku a spýtal sa, čo ma trápi. Što nebuď s ušami, povedal som neisto, lebo som nevedel, ako sa po rusky povie uši.
Doktor mal lesklé nástroje rozložené na stoliku zakrytom vyšívaným obrusom. Vyplašene som sa obzeral. Oproti za plentou gynekolog vyšetroval staršiu ženu. V druhom kute práve chlapcovi zahnutými nožnicami strihali z nohy ufúľanú sadru. Pri stene ležala na nosidlách bledozelená žena a pri nej sedela jej vyplakaná dcéra. Vrač, spomenul som si, ako sa po rusky povie lekár. Zlovestné slovo vrač. Ale tento môj lekár bol sympatický, príjemný a jemný. Vyšetril mi ucho, vyčistil zvukovod a všetko verejne pred ostatnými. Potom jednou rukou pritiahol bližšie španielskú stenu a čosi pošepkal sestričke. Zľakol som sa, že sa rozhodol mi niečo amputovať. Sestrička sa totiž vrátila s veľkou fľašou plnou dezinfekcie. Mudr vrač kúzelnickým pohybom vybral dva poháre, nalial a pripil. V tom pohári striehla veľmi jemná vodka a prípitok bol ruský. Doktor sa usmial a povedal: na človeka. Mám v štúdiu mladú ženu, na ktorú sa už pár dní teším. Pred pár rokmi som sa túlal po Etiópii a stretol som tam mimoriadne dievčatá, mladé Slovenky, ktoré odchádzajú z teplúčkeho Slovenska do ešte horúcejšej Afriky. Mali sme dosť času sa porozprávať o ich snoch, túžbách, ale aj o drsnej realite. V primitívnych podmienkach tam operovali, bojovali s biblickými chorobami, plakali, zamilovali sa, preklinali nápad vycestovať a nakoniec sa na tom spôsobe života stali závislými. Bol som zvedavý, či také senzačné mladé ženy žijú a pokračujú v bohumilej činnosti. Chcel som pozvať otca zakladateľa Vladimíra Krčmeryho, ale vraj nakrátko prišiel ohlas. Čo sa dá robiť? Srdce je u ňoho dôležitejšie. Poradili mi doktorku, ktorá už pôsobila v Etiópii, v Južnom Sudáne a v Kenii. V štúdiu je so mnou doktorka Alexandra Mamova. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Tešil som sa na hru so slovami. Predstavoval som si, že poviem vaše meno Mamová a dodám, že váš otec sa volá Mama. Ale vy ste ma vyviedli z omylu. Je to Mamo však? Áno, Mamo. Zostaňme pri menách. Ja som si v cudzine vyslúžil prezývku Valampuri John a Bondi Bob. Máte takú africkú prezývku? Ja sa volám Alexandra a v Južnom Sudáne to skrátili na Alek, čo znamená žltá kráva. Odišli ste do Afriky 23 ročná. Čo sa to stalo? Viete, ja som vždy chcela robiť medicínu a ja som chcela robiť medicínu preto, lebo keď som mala 13 rokov, tak pán profesor Krčmeny vystupoval v televízii a mal tam taký medailónik a veľmi farbisto o tom rozprával a vtedy som si povedala, že toto je to, čo ja budem robiť v živote. A nikto mi to neveril. Ani moja mama mi to neverila. A potom vlastne ma jedno pekné ráno našla baliť si ruksak, v ktorom bolo pár teplákov, fľaša vodky a nejaké staré tenisky. A zistila, že ja naozaj odchádzam do Etiópie. Tam vtedy potrebovali zdravotnú sestru, ktorá by robila program boja proti podvýžive pre deti. A ja som mala akurát prázdniny, takže tak to nejako celé začalo. Čo vás tam prekvapilo? Všetko. Všetko tam, keď vystúpite na tom letisku o 4. ráno, tak prvú takú veľkú facku vám dá ten teplý, vlhký vzduch, ktorý u nás nie je. A potom tie facky také z prekvapenia dostávate stále. Lebo jednak tí letištní strážcovia, ktorí sú ozbrojení po zuby samopalmi, jednak tá úroveň toho letiska, ktorú si my tu nevieme ani predstaviť. A potom taká 13-hodinová cesta autobusom na drevených laviciach so sliepkami a dedinčanmi. To všetko sú také prekvapujúce zážitky pre človeka, ktorý takto nikde nebol. Aké bolo vybavenie tej stanice? Povedali ste mi, že namiesto sono ste tam mali len taký zvonček, že tam len je tá posteľ s voskovaným plátnom. Áno, áno. Tak v prvom rade my sme bývali u mníšok. To bola Takže mníška, to nebola nemocnica? Nie, nie. To bola mníška ošetrovňa a sociálny domov pre HIV pozitívne ženy s deťmi a pre pacientov s tuberkulózou. A bola tam jedna taká maličká ambulancia, v ktorej sme fungovali a ktorej sme sa snažili pomáhať tým ľuďom, ale nemocnicou sa to naozaj nedá nazvať. Aké boli tie prvé zákroky? Boli veľmi ťažké a trvali veľmi dlho a vždy som si tak hovorila, že čo by mi na to povedali túto moji kolegovia na Slovensku, ako by ma preklínali, že mi to dlho trvá a nestihnú kávu a večerné správy a samozrejme bolo to ťažké z hľadiska toho, že som tam nemala nikoho, koho by som sa mohla opýtať alebo poradiť sa. Ako sa v Sudáne podáva transfúzia?
To je veľmi vtipné, lebo vy najprv zoberiete všetkých tých príbuzných, ktorí môžu, ale nemusia mať rovnakú krvnú skupinu, otestujete ich, vyberiete tých, ktorí ju majú, takú ako pacient, a potom zistíte, že majú syfilis, hepatitidu, HIV a rôzne iné ochorenia, tak zistíte, že ste jediný zdravý človek na okolí a darujete vy, lebo ja mám teda krvnú skupinu, ktorá môže darovať všetkým, takže som pravidelne každé 3 mesiace, keď bolo treba, darovala pacientom. A potom toho človeka samozrejme zoperujete ešte následne. Teraz taká trošku chulostivá téma. Aké je to prvý raz amputovať nohu? Je to ťažké, ale je to ťažké bez ohľadu na to, či je to na Slovensku alebo v Južnom Sudáne, lebo prvú amputáciu som nerobila v Sudáne, ale na Slovensku. A najťažšie na tom je, že vždy za každou tou operáciou sa skrýva nejaký príbeh a tie príbehy sú ťažšie a ľahšie a niekedy sú mimoriadne ťažké. Ako keď máte amputovať nohu mladému chlapcovi, ktorý už nikdy nebude chodiť, je to trošku rozdiel, ako keď ju amputujete 90-ročnému deduškovi, ktorý už nechodí. Aj keď teda nechcem znižovať tú vážnosť toho ochorenia. Alebo vážnosť tej nohy. A to už je predposledná. Nesmieme tak vážne, lebo sa zamotáme do strašných vecí. Ale predsa len na Slovensku to bolo trošku v iných podmienkach, určite, ako v Sudáne. Určite. Je rozdiel pracovať, keď nemáte žiadne vybavenie a keď vám nad hlavami lietajú netopiere a pod nohami behajú myši. To je o inom trošku. No dobre, ako to je? Teraz ho tam položíte a máte okolo seba len radové sestry a v ruke skalpel alebo pilku, alebo... Nie, no tak v Sudáne sme mali vždy kvalifikovaný personál, čo boli vlastne miestni ľudia, alebo my sa teda na projektoch snažíme, aby tie projekty ostali aj po nás nejakým spôsobom využiteľné. Takže my sme si tie sestričky vychovali hneď zo základky, sme ich naučili po anglicky, potom sme ich naučili časti tela a je to taký proces, takže oni boli schopní merať tlak, predýchavať pacienta a hlavne prenášať ich z miesta na miesto, takže ja som nemusela nič prenášať. Jasné, ale poďme k tej nohe. Tak ho tam položíte a teraz čo, narkózu akú mu dáte? No viete, tam neexistujú anesteziologické stroje, takže môžete robiť iba veľmi krátko a môžete robiť zákroky, ktoré nevyžadujú intubáciu. To znamená, že jedna taká sudánska sestrička celú tú operáciu predýchava ručne toho pacienta, čo na Slovensku teda neexistuje už asi 100 rokov. Ja to nevydržím, lebo neviem si to tam predstaviť, že ja na vašom mieste by som tam musel taký zákrok spraviť. No a čo to tak narežete a odpilíte tú nohu, lebo však noha drží, tak je vyrobená od pána Boha, aby držala. No, najprv narežete kožu a potom sa prepracujete cez svaly až ku kosti a tam idú dve také veľké cievy, na ktoré si musíte dať pozor a podviazať ich poriadne a potom to prepílite. Sú vďační? Veľmi. Paradoxne veľmi, i keď oni sú tvrdí ľudia. Tam bola 50 rokov občianska vojna a oni nevedia veľmi dobre vyjadrovať pocity. Najmä chlapi to tak nedávajú najavo, lebo oni sú bojovníci, viete, vysokí, dvojmetroví. To aj my. Ale sú veľmi vďační. Vy rozdeľujete tých ľudí, ktorí odchádzajú do misií, na fotiacich a veriacich. Aké je to rozdelenie? Ja to nazývam, že jedna je tá motivácia ja a druhá je tá motivácia, že tí druhí. A tá motivácia ja je, že ja chcem ísť, ja chcem zažiť, chcem fotiť, chcem cestovať. A tá motivácia tí druhí je to rozdať sa a pomôcť všetkým a zachrániť svet. A pokiaľ nemáte správnu kombináciu oboch tých motivácií, tak nikdy nemôžete fungovať a vždy sa nejakým spôsobom vrátite sklamaný. A vy ste ktorá? Fotiaca alebo veriaca? Ja som oboje. A oboje som... Veriaca, fotiaca alebo fotiaca, veriaca? Asi veriaca, fotiaca, ale viac fotiaca. Ukázali ste mi fantastické fotografie. Sú na nich zachytené celé príbehy. Napríklad na jednej je pastierik, ktorému ukradli kozy. A ten vyžaruje toľko smutku a beznadeje. No a navyše ho aj postrelili pri tom, ako mu tie kozy kradli. A on zostal bez obživy a v nemocnici
uväznený, kým sa mu tá noha nedá do poriadku. Máte fotografie feťakov z Nairobi. Áno, to bolo veľmi ťažké, lebo máme jeden program v Nairobi, ktorý je zameraný na tieto pouličné deti, ktoré fetujú lepidlo, aby necítili hlad. A moji úžasní kolegovia, ktorí s nimi pracujú, ich berú z tých ulíc a posielajú ich do škôl a vychovávajú ich a dávajú im takú nádej na lepšiu budúcnosť. A keď to vidíte, že ako ten človek vyzeral na tej fotografii a ako potom oni vyzerajú na konci toho resocializačného procesu v tej škole, tak si poviete, že to je úžasná vec jedna. Ako vyzeralo prostredie, v ktorom ste pracovali, oddychovali, žili? Ukázali ste mi takú miestnosť, kde bola v podstate holá posteľ, nejaká stolička, stôl? Áno. Najdôležitejšia je moskytiera, lebo tam vás doštipu komáre. A potom jeden stôl, jedna stolička, jedna posteľ. A nič viac k tomu životu nepotrebujete, lebo kúrenie tam netreba a o latrínu sa delíte so škorpiónmi a hadmi. A keď som prvýkrát prišla na takúto latrínu a zbadala som tam hada, tak som vydesená vybehla do kuchyne k mojim spolupracovníkom a hovorím, že tam je had. A oni mi tak hovoria, že áno, on tam žije. Tak som sa zmierila s tým, že tam žije a že sa budeme o tú latrínu deliť. Poznám plno lekárov, ktorí veria, že sú proti všetkému imunní. Až dovtedy, kým ich nechytí prvá choroba. Aké choroby ste tam dostali? Tak z tých najhorších som mala asi maláriu, raz som si priniesla žltačku a potom také rôzne ako tyfus. Tyfus? Áno, no napriek tej očkovanosti, že my sa dávame zaočkovať, tak bohužiaľ, ja mám veľmi citlivé trávenie, takže. A hovorí sa, že kto bude strážiť strážcov, kto lieči lekárov? Nikto. Nikto ešte. Keď máte veľmi veľa šťastia, tak tá jedna sestrička vás vie dať na infúziu a keď nemáte ani toľko šťastia, tak si ju musíte dať sám. Je tam asi zvláštny pohľad na hygienu. Vy ste mi rozprávali, že ste vysvetovali tým, že nám, ako im tá hygiena pomôže, ako sa zbavia chorób, že vraj majú aj veľký problém, keď majú menštruáciu, že majú veľmi zvláštne návyky. Áno, no tak my robíme dve veci v tom Sudane. Prvá vec, že my poskytujeme nejakú zdravotnú starostlivosť a druhá vec je, že my ich musíme naučiť, lebo oni to nevedia, že sa musia umývať, aby nedostali ochorenia, že musia umývať si taniere a deťom fľašky a že musia dbať na tú hygienu, lebo inak dostanú tuberkulózu. A niekedy je to taký boj s veternými mlynmi, že my im toto hovoríme a oni znova dojedú s brucelózou a tuberkulózou a neprevárajú to mlieko. A tak my tam bojujeme, že niečo im vysvetľujeme a oni to nechcú počúvať niekedy. Napríklad v Južnom Sudane tie ženy nemajú nejaké menštruačné vložky alebo tampony, ktoré by si mohli dať a druhá vec, že oni majú takú veľmi, veľmi silnú vieru, že sa nemôžu dotýkať tam dole, takže oni sa umývajú len tou vodou, čo vlastne sa spláchne z povrchu tela a že by si niekto dole umývali na intimných miestach, to vôbec tam neexistuje. Ako je to tam s hanblivosťou? Ako je to s nahotou? Nahota a hanblivosť sú dve diametrálne rozlišné veci, čo som zistila až tam, pretože tam tie ženy naozaj chodia od pol pása hore úplne nahé niekedy a niekde. Pokiaľ nemajú oblečenie, tak na tom nie je nič zvláštne. Ale hanblivé sú veľmi. Teda oni, čo sa týka kontaktu s mužmi alebo aj s nami, tak sú veľmi rezervované a veľmi dlho trvá, kým si k vám nájdu cestu. A tiež oni nemajú dovolené sa len tak ísť s mužom na kávu alebo sa ísť prejsť. Musia mať vždy so sebou nejaký doprovod a pokiaľ teda nie sú vydaté a pokiaľ sú vydaté, tak už vôbec nie. Povedali ste mi, že prišli ľudia, ktorí mali na sebe oblečené niekoľko vrstiev oblečenia. Prečo? Áno, lebo oni sa boja, že príde vojna a že budú musieť utekať, tak oni preventívne na seba v tých 50-stupňových horúčavách dávajú všetko, čo majú doma a potom chodia aj v 4-5 vrstvách oblečenia. Vy ste tam absolvovali veľké množstvo pôrodov. Koľko detičiek ste tam porodili? To je ťažko povedať, lebo odhadom. Asi 200. 200? Tak to už je slušná jednotka. A čoho bolo viac, dievčat alebo chlapcov? Vychádza to asi narovnako. Ako vnímajú pôrod chlapčeka alebo dievčatia? Je v tom rozdiel? A to tiež závisí od krajiny, ale v Južnom Sudane v podstate sa snažia o to, aby mali rovnako chlapcov a rovnako dievčat, aby dievčatá mohli predať za kravy a tie kravy im potom zabezpečia to, aby sa tí muži mohli oženiť. Koľko majú deti?
deti majú tak 6 až 8, lebo majú vysokú úmrtnosť a väčšina tých detí sa nedožije. Čo je to vysoká? Vysoká je asi 10 až 20% detí sa nedožije do 5 rokov veku. A potom, keď sa vlastne dieťa už dožije do 5 rokov veku, tak medicínsky je považované za dospelého človeka, lebo má tak vyvinutú tú imunitu, že je totožné s dospelým človekom. Tá imunita je niečo úžasné. To si my neuvedomíme, že akú slabú máme my imunitu a akú oni silnú. Iba 10% žien príde do pôrodnice rodiť, a to tie, ktoré majú problémy. Áno, potom sú také, ktoré majú problémy, neprišli a my o nich nevieme, čo je ešte horšie. Ale my sme radi, že oni prídu k nám rodiť, pretože Južný Sudán má aj jednu z najvyšších materských úmrtností a veľa, veľa žien tam zomiera na krvácanie, komplikácie pôrodné. Čo bolo najstrašnejšie? Najstrašnejšie je, keď im neviete pomôcť. Nijako. A tiež to, keď by ste im aj vedeli pomôcť, ale nemôžete. Tak poďme, prečo to? Vraj dávajú deťom mená podľa udalosti, ktorá sa odohrala, keď sa narodia. To je veľmi pekný zvyk. Viete, ja som mala mačku, ktorá sa volala Referendum, pretože sa narodil, bol to kocúr a narodil sa počas referenda o nezávislosti Južného Sudánu. A tiež sa tam veľa detí a bábetiek nazýva ako vtedy, keď veľmi pršalo. Alebo niektorým dávali napríklad mena, že doktorkina dcéra, alebo keď som porodila, tak to bola taká veľká podsta, že pomenovali dievčatko Ňana Kim, čo znamená, že tá od doktora. Tak to bolo také pekné. Ja mám rád, keď už sa tak zbližím s domácimi, že ma príjmú medzi seba, že si ma takmer nevšimajú a môžem sa zúčastniť ich rozhovorov, alebo sa trošku do nich zapájam. Vy ste povedali, že s tými Sudáncami ste si občas posedeli, o čom ste sa rozprávali? Ich veľmi zaujíma Európa a veľmi ich zaujíma zima. Ich zaujíma, že ako tu môže snežiť a ako je tu veľmi zima a prečo my tu žijeme a nejdeme do tepla. A ešte raz sa nám stalo napríklad, že bolo asi 22 stupňov, sa veľmi ochladilo pre nás. Ja som vyšla v mojich kraťasoch trojštvrtových a krátkom tričku a myslela som si, že aké je super počasie a oni sa tam všetci zohrievali pri tom jednom ohníku a okamžite ma poslali sa prezliecť a dať si na seba nejakú mikinu, lebo určite prechladnem a určite mi teda bude hrozná zima. A v ten deň sa ani nepracovalo, pretože pre nich 22 stupňov to je ekvivalent nášho mrazu. Hovoríme o chudobných regiónoch. Aké je stravovanie? Veľmi jednotvárne. Ja som v podstate jedla 5 mesiacov iba rýžu s fazulou. Keď sa podarilo, tak k tomu kozie meso. Niekedy sa tá fazula vymenila za hrach, ale je to región hladomoru, kde sa naozaj nič neurodí, iba arašidy, lebo tie prežijú takmer všetko. Takže to stravovanie je tam rastlinné a veľmi jednotvárne a meso majú výlučne na svadbách alebo veľkých sviatkoch. V Zimbabve som navštívil kmene, ktoré celý život, zopakujem, celý život jedli iba kukuričnú kašu. Nič iné. Ako prežijú? No tak, že potom chodia s tými deficitmi vitamínov k nám a my im dávame umelé tabletky. Že idú do lekárne a kúpia si vitamíny? No ako kde, no. My im sa snažíme dávať im nejaké vitamíny, pokiaľ majú príznaky. Ale oni zas majú tie svoje rastlinné listy, ktoré oni vedia, z ktorých stromov si môžu dať a z ktorých si môžu uvariť takú zelenú kašu a tie obsahujú pravdepodobne nejaké množstvo vitamínov, lebo tých karencií vitamínov tam nie je až tak veľa. Saška, počúvam vás so zatajeným dýchom a poviem vám, tí domorodci majú jedno šťastie, že majú také dievčatá ako vy. Jeden z najlepších trikov západnej civilizácie je, že zomieranie skrýva za španielskú stenu, za oponu, za plentu. Ale tam, v Afrike a v Ázii, je denne človek konfrontovaný so smrťou. Ako ste to vnímali? Veľmi dobre, paradoxne, lebo tam je zomieranie proces, ktorý patrí k životu a ktorého sa každý chce zúčastniť, tak ako sa zúčastňujú rodinných oslav a životných udalostí, tak pre nich aj zomieranie a pohreb je taká udalosť, ktorá k tomu patrí. Rozdielne vnímajú, keď zomrie starý človek a keď malé dieťa, ale stále si uvedomujú viac ako my, že to zomieranie je procesom, ktorý nás čaká všetkých. Bol som na jednom pohrebe v Mali,
to je moslimská krajina, zomrela im starúčka teta, prateta a dovolili mi fotiť. A bola tam veľká slávnosť, prišlo asi 500 ľudí, veľká hostina. A ja som dal vyvolať tie fotografie a chcel som im spraviť radosť, že im ich ukážem a oni povedali, na čo spomínať na smutné. Ani sa na ne nepozreli. Usilovali sa na to, čím skôr zabudnúť. Vidíte, v Južnom Sudane všetci chcú fotografie. Keď idete opakovanie, tak všetci priniesla si... Z pohrebu? Aj z pohrebu, aj z kostola a vlastne zo všadiaľ, pretože pre nich je to vzácne mať na papieru svoju podobizeň. Ja som dvakrát bol za tou čiarou života, som sa ocitol v kome a zistil som, že zomieranie strašne únaví. Keď som sa prebral, som bol jak medúza na piesku. Aké máte skúsenosti so zomieraním? Nie so svojím. To som chcela povedať, že so svojím žiadne a s tým pacientským... Je taká nitka, na ktorej ten život visí? Niekto to volá nitka, niekto to volá sviečka, niekto to volá inak, ale určite tam niečo je, lebo tie posledné momenty vy viete, či tu alebo tam vycítiť. Jeden z veľkých problémov v týchto krajinách je voda. Áno, oni chodia po vodu aj 10 kilometrov, niekedy aj viac. A väčšinou to robia deti, takže tie deti nemôžu chodiť do školy a musia nosiť vodu. Ale aj to sa lepší. Veľa sa tam buduje infraštruktúry a studní s čistou pitnou vodou. Akú vodu pijú? No keď je úplne najhoršie, tak aj tu z mláky. A niekedy si ho ani neprevaria. A niekedy pijú aj tú vodu, ktorú pije aj dobytok. Ale tí uvedomelejší už samozrejme si idú radšej tých 10 kilometrov do tej studne pre čistú vodu, ktorú si prevaria a tou sa umývajú a podobne. Najlepšia generácia československých basketbalistov letela na majstrovstvá sveta do Manily a tam na letisku bola fontánka a oni kým čakali, kým dostanú víza, tak videli, že domáci pijú, tak sa všetci napili a všetky zápasy hrali s plienkami v trenkách, skoro tam zomreli. Že je rozdiel v tom, kto tú vodu pije však? To určite. Ja keby som si dala tú miestnu vodu, tak už tu dnes ani nie som. A aký je recept na to zachrániť sa pred tou hnačkou úplavicou? Musíte prevárať, prevárať, prevárať. Potom sú také chlorové tabletky, ktoré vám ju vyčistia a úplne najlepšie je kupovať si balenú vodu. Je zvláštne, že v Afrike má žena aj nízku, aj vysokú cenu. Že hierarchicky je pod mužom, ale v jednej chvíli je vzácny tovar. Keď sa vydávajú, tak majú cenu mnohých kráv. Ako je to tam s tým vydajom? Viete, tam každoročne sa konajú také slávnosti neviest, kde tie mladé dievčatá sa idú predviesť. A oni tancujú a zoberú si na seba najlepšie veci a veľa goráliek a všetko farebné, čo majú. A potom sa tam vlastne predvádzajú ako na trhu a tí muži si potom vyberajú. Ale to tiež nie je len taký výber, to je taký výber, že aj oni musia dokázať, že si tú ženu zaslúžia a že sú dostatočne silní a mocní na to, aby ju vedeli ochrániť. Takže oni si tam robia také súťaže všelijaké, že kto ďalej dohodí oštepom alebo také predstierané zápasy. A je to veľké divadlo. Trvá to 2 dní a veľa manželstiev z toho zíde. Páčilo sa vám to? Veľmi, veľmi. To je výborný materiál na fotenie. A bolo by to fajn, keby to bolo aj tu? To som si nie až taká istá, ale... Tam to bolo milé. Videl som fantastický taliansky film, ktorý sa volá Afrika ama. Je to dvojhodinový dokument Afrika miluje. Ako je to tam so sexom? V Južnom Sudane je mnohoženstvo. To znamená, že muž má toľko žien, koľko dokáže tými kravami zaplatiť, ale nemôže mať sex mimo manželstva. A ženy musia byť verné, lebo inak by ich ukameňovali a postihol by ich naozaj prísny trest. Takže je to také zvláštne hierarchicky usporiadané. Áno, mal som ale na mysli to, že či je to tam intenzívnejšie, otvorenejšie, lebo podľa toho filmu je to súčasť života, nie je to také pokrytecké ako u nás. Toto som nikdy inak neskúmala. Mám len indikátor, že sa tam rodí oveľa viac detí ako u nás. Koľko kráv ponúkali za vás? Najviac tak 150. Akurát, že... Tie kravy treba najprv fyzicky mať, lebo oni ponúknú hocičo, ale potom to zháňanie tých kráv je už také zložitejšie. Ale páčili ste sa im? Určite, pre nich je biela farba niečo iné, príťažlivé, exotické. A ja som si tak občas predstavovala, ako s tými 150 kravami vystúpim doma, že mami, idem sa vydávať, tu máš veno. Tak to by bolo také vtipné.
Veľké množstvo žien z Európy tam prišlo, vydali sa, vedeli by ste žiť s nejakým domácim mužom? Nevedela. Prečo? Nevedela, lebo ja som veľmi tvrdohlava a oni majú veľmi silnú hierarchiu, kde žena je pod mužom. Nedávno ste sa ma pri káve spýtali, prečo som začal cestovať. A ja som vám povedal, že som cítil potrebu vyzvať na súboj svoje neschopnosti. Prečo ste sa vydali do sveta vy? Pretože som chcela niečo viac. Lebo som ambiciózna a toto ma už dlhší čas pokúšalo. Od malička ja som chcela vidieť Afriku, chcela som cestovať a chcela som pomáhať druhým. A bolo to také splnenie si snov. Teraz je z vás mamička, máte dvojičky. Aký bol pôrod? Výborný. Veľa sme sa zasmiali. Bolo to veľmi vtipné, lebo pán docent žartoval ešte na operačnom stole, že Saška, máš tu ešte jedno, ako bonus. Takže mohla som skončiť aj s trojičkami. Keď vaše dcery dorastú, pustíte ich do misie? Viete, ja mám taký pocit, že oni sa ma nebudú veľmi pýtať. Tak ako som sa ja nepýtala svojej mami, neočakávam, že by za mnou prišli s prosíkom. Skôr si myslím, že raz nájdem pobalené kufre. Naozaj mi bolo potešením sa s vami stretnúť aj rozprávať. Mojím hosťom bola Alexandra Mamová.